To, čo je bežné v mnohých mestách už roky, je konečne už niekoľko mesiacov i v Skalici. Najmä rodičia školopovinných detí už určite dôverne poznajú seniorky na prechodoch prechodcov pri základných školách Vajanského a Strážnická. Starajú sa o bezpečnosť detí, ktoré idú do školy, jasnou signalizáciou prichádzajúcim vodičom motorových vozidiel. S myšlienkou tejto služby prišiel náčelník mestskej polície, ktorý s kolegami v minulom roku navštívil klub seniorov v Štýbore. Mali sme besedu a navrhol, že by bolo dobré, aby sa pri školách na prechodoch niekto striedal, že prevádzal tie deti, lebo šoféri niektorí sú neohľaduplní. No a tak som sa prihlásila, potom som ešte kamarátku zverbovala a teraz už nikto nechce ísť, nikomu sa nechce stávať. Takže sama ste tu ráno čo ráno? Každé ráno od 1. apríla, každé ráno som na ceste. A je jedno, či prší, sneží, vždy ste tu? To je vždycky jedno. Jedenkrát mi náčelník ešte volal, že nemusím ísť, že strašne je zima. Ja hovorím, a tým deťom není zima? A ja to veľmi rada robím. Ja deti mám veľmi rada, ale pre deti urobím ja všetko. Sú šoféri naozaj disciplinovaní, keď vidíte na tú cestu, zastavujú bez problémov? Málo ktorí nezastaví, ale väčšinou sú, že treba zastavia mi sami o sebe, keď ich aj nezastaví. Že vidia, že sú tu deti, tak zastavia. A ako to vnímajú deti? Počkajú, keď im poviete, tiež poslúchajú? Veľmi dobré deti sú tady, poslúchajú, pozdravia, usmejú sa, srandu si urobia, ja si urobím tiež. Máme sa veľmi radi. Nemáte chuť nalákať niekoho trošku, aby vám prišiel pomôcť? No, jednu pracovničku som nalákala, druhé, čo lákam, už mi začínajú vyhybať, lebo sa im nechce stávať. Je to len kvôli tomu vstávaniu, myslíte? Hovoria, že len kvôli tomu vstávaniu. Tak ja neviem. A mám kamarátky, ktoré by ako mohli ísť. Ale bohužiaľ nechcú ísť. Alebo sa hanbia. Ja si to neviem vysvetliť. Určite nie je jednoduché stáť 5 dní v týždni vonku pred školou za každého počasia. Ale povedzme si úprimne, nesťažujú sa mnohí seniori, že im chýba práve tá pravidelnosť, ktorú mali, keď boli zamestnaní? Možno by mnohí takýto pravidelný režim privítali. A naviac táto práca je od tohto roku už honorovaná. Pokiaľ by ste mali o takúto prácu záujem, informujte sa na mestskej polícii v Skalici. No ja by som bola ešte rada, keby niektorí ľudia išli. Mesto pre dôchodcov robí veľmi veľa, že bolo by dobré, keby aj oni sa angažovali, ktorí môžu, aby prišli pomôcť. Veď sú to aj ich deti, ich vnúčence. Aj keď nie konkrétne na tom prechode, ale na druhom, ale pomôžu. Jak niekto pomôže s ich deťom, tak môžu pomôcť oni druhým.